Takže ja vás zdravím pri novom videu. Nachádzame sa v Ružomberku, kde sme po veľmi strastiplnej a dlhej ceste konečne dorazili, pretože boli brutálne kolóny, upchaté všetko. Do toho je 30 stupňov, takže som sa fajne smažil v tej kombinéze, ale už sme dorazili, už je dobré, ako sa hovorí. Sme takto pekne odparkovaní v chladečku. No a dnešné video bude trošku zaujímavejšie, keďže o nejaké 2 minútky by sa mala doraziť moja bývalá, takže sa stretneme cca po 2 rokoch a uvidíme, aké budú reakcie a pocity, takže ostan sledovať. No takže tu ju máme v plnej kráse a ak si niekto z vás myslel, že sa bude jednať o ženu, tak je na veľkom omyle, pretože sa nejedná o nič iné ako moju bývalú KTM RC 125 11 kW, ktorú som jazdil v 16 rokoch a spojil som sa s jej novým majiteľom, ktorému som túto motorku predal a dohodli sme sa, že zbúchame takéto videjko, takýto vlogísek. Takže sa ho opýtame, aký bol spokojný s ňou, alebo teda ako s ňou spokojný ešte stále je snad. A či robil na nej nejaké úpravy, alebo ju nechal tak, ako som ju mal ja. No a na prvý pohľad, alebo teda na prvú dobrú musím povedať, že so zvukom určite niečo robil, pretože Akrapovič tam je, ktorý som tam mal aj ja, ale takýto zvuk nemal, takže vyzerá to tak, že tam nejaké zmeny boli a ak sa tak bližšie na ňu pozerám, tak áno, je tam vybratý katalizátor a je tam takzvaná holá roura namiesto neho, takže preto to má teraz takýto zvuk. Na 125 slušné musím povedať, ale obávam sa, že to bolo na úkor výkonu, no, lebo teraz ten motor proste nemá spätné bomby, ktoré by mal mať. Ale respektíve nedostáva spätné bomby, keďže tam katalizátor nie je. Ale ako vrčí mu to slušne, no, musím povedať, že mne to takto určite nevrčalo. No jasné. Chcel by som to počuť pri väčších rýchlostiach, pri väčších otáčkach. Krasotinka. Aj takto po roku sa mi páči stále rovnako, ako keď som mal 16. Jak si vrčí, nie, odpadnem. Ak sa tu nájde niekto OG, kto ma sledoval ešte keď som tvoril videá na tejto motorke, tak toto video je venované aj pre vás. Troška nostalgie. Vrčí to riadne, ty kokos. Ja som hovoril, že moja motorka je teraz jak na elektriku, že ja si ju aj nepočujem. To... Extrém.
Jedna z vecí, čo mi chýba, je presne tá spotreba tejto 125-ky, ktorú som mal. Pretože tu som sa vozil za 3 litríky, keď som mal ťažkú nohu na plyne, teda ťažkú ruku na plyne, tak 3,5, ale tuto je to trošku inak, no. Sedmička papá 5, aj keď sa jej nechce. Keď sa jej chce, tak aj 7. Ale vyzerá dobre. Ako musím pochváliť majiteľa, že sa peňu pekne stará. Aspoň takto na prvý pohľad na ceste vyzerá rovnako krásne a čisto, ako keď som ju vlastnil ja. Takže mu ďakujem, že moju srdcovú záležitosť prvú pečuje rovnako ako ja. No. Poďme to čapnúť. Dojdem do Puchova, môžem tankovať znova. Toto žere aj trávu okolo cesty. Keď mám ľahkú ruku, tak 5, ale keď mám ťažkú na diaľnici, tak aj 7,5. To som akurát spomínal teraz, keď sme išli na tej ceste do videa, že to je vec, ktorá mi chýba z tejto 125-ky, že som sa vozil za 3 litre a život bol krásny. No ale späť k videu trošku. Čo si tu teda upravoval takto pre tých, čo teda sledujete nový kanál, teda ešte raz. Pre tých, čo sledujete novo a neviete, že som mal kedysi túto RC 125, tak vás s ňou teraz oznamujem. Aj s jej novým majiteľom, ktorý už ju má cca cez rok, aj niečo, ak sa nemýlim. Pred minulým letom ju bral odo mňa. Potom som mal modrú R7, teraz mám čiernu R7. Ale toto je moja prvá motorka, s ktorou som brázil po cestách. A jazdil som s ňou akože hodne, nejakých 12 000 km som na nej spravil za tie 2 roky, čo som ju mal. A potom som ju vlastne posunul túto kolegovi. No a ako sa tak na ňu pozerám, tak hej, mal som pravdu. Je vybratý kaťák a je tam pipe namiesto neho, preto to tak vrčí. Ale inak tu nevidím žiadne nejaké iné vizuálne zmeny. Kto si ešte pamätá 2 nálepky z motoškoly u Jariabkovcov, kde sa samozrejme chystáme aj s čiernou 7, tak budeme aj tam a keďže som s touto motorkou bol u nich 2-krát, tak som si to 2-krát takto poznačil na plexištít. Takže ak ste niekto z Ružomberka a budete stretávať túto motorku, tak už budete vedieť, koho bola. To bude vlastne teraz už 4. majiteľ teraz bude, ten čo ide kúpiť. Lebo ja som ju kupoval vtedy, mal po prvý majiteľ, ja som bol druhý, ty si tretí a teraz bude 4. Takže pre vás aj čo začínate a hľadáte nejakú 125 na začiatok a chceli by ste superšporta, tak máte na výber buď to KTM RC alebo z Yamaha je tam IZF R125, ale keď som mal 16 rokov, tak pre mňa bola toto lepšia voľba. Mne sa na tom vozilo lepšie ako na IZ-ku. Aj keď som to vtedy porovnával so staršími ročníkami, lebo kamoši mali staršie ročníky, ale vtedy bola dobrá kúpa, bolo to za dobrý peniaz, bol to novší ročník a dalo sa s tým krásne vyhrať. Naozaj každá tá jedna vec, či už sú to tie Angel Eyes, čo sme tam dávali robiť, alebo plexisklo do fólie, alebo všetky tieto prkotinky a doplnky, nálepky, všetko som sa vlastne s tým hral a išlo sa krásne poladiť tak, aby to vyzeralo, ako to teraz vyzerá. No a som rád, že robí radosť ďalej, no že funguje všetko ako má, že sa nič nepokazilo a budete mať toto video ako dôkaz toho, že kupovať motorky odo mňa je safe, alebo teda od nás všeobecne. Že tak ako sa starám o 7, tak som sa staral aj o 125 a budem sa tak starať o každú jednu motorku, ktorú budem mať, pretože sú to všetko srdcové záležitosti.
Oni teraz je 125 idú za strašne proste pálky. Úplne brutál. Aj ojazdené. A práve preto som ja volil vtedy tiež RCčko, lebo IZ-ko vyšla 2008 za rovnaký peniaz pomaly, než ma vyšla táto 2018. A bol tam 10 rokov rozdiel, ja som nechápal. Ten bazoš a celkovo je nastavený úplne hrozne. Staré hrče 125-kové vybuchané so 40 000 predávajú pomaly za cenu novej. To je neuveriteľné. No však dáš info, že či sa to predalo, keď nie. Ak by náhodou, tak vám dám vedieť a budete si môcť túto motorku kúpiť a budete môcť byť vlastne štvrtým majiteľom. No? Toto video je ako dôkaz toho, že je v 100% technickom stave. Ešte aj tú oranžovú reťazku som tam vlastne dával, čiernu rozetu. Hej, ako je to vyladené pre vás a nachystané do posledného detailu. No. Takže určite veľa z vás, ktorí rozmýšľate nad tým, akú prvú motorku by ste si chceli kúpiť a ste rovnako zamilovaní do superšportov ako ja, tak máte tu príklad toho, čo som jazdil aj ja. KTM RC 125. Nazdar. Ty kokos, nice. Iná topka, ty kokos. Strašne sú upchaté tie cesty dnes, extrém. Ďakujeme ti. Dobrý muž. No toto RCčko, keď to porovnám s IZF-kom od Yamahy, tak je menej agresívnejšie. Není ten korman taký zohnutý ako na IZF-ku. Takže ak si chcete zvyknúť hneď na ten ostrejší posed, tak IZF-ko ho má určite ostrejší. Ale tak je to začiatok kariéry, pre každého by som povedal, kto začína jazdiť takto od 16. Takže vôbec to ničomu nevadí, keď začnete na RCčku, ktoré má ten posed taký jemnejší, ktorý som zvolil aj ja vtedy, keď som si ju kupoval. Ale viac menej ako tie 125-ky všetky na jedno kopyto, takže stále to má 11 kW, stále si s tým nemôžete dovoliť žiadne veľké obiehačky. Je to skôr čisto o tom, čo sa vám páči viac. No. Pneumatiky sú takisto rovnaké na IZF-ku ako aj na RC-čku, čo sa týka veľkosti, ak sa nemýlim. Takže naozaj je to čisto na tom, čo sa vám viac páči. IZF-ko sa dá tiež pekne porobiť, tiež sa tam dajú dať enčilajci, tiež ho viete vyšpekulovať, ako som ja vyšpekuloval túto RC-čku. Takže naozaj, čo sa vám páči viac, je to začiatok. Takže smelo do toho. Ako keď je takáto rovná cesta, dlhá naozaj, že nejde nič ďaleko, tak si to môžete dovoliť, ale na nejaké krátke vzdialenosti obiehať na tých 11 kW naozaj sa na to vykašlite. To nestojí vám to za to sa rozbiť hneď na 125-ke, keď začínate. Nemáte sa kam ponáhľať. Takže si to musíte proste odpustiť z začiatku, no. Potom časom upgradenete a budete môcť obiehať aj za takých situácií, kedy to na 125-ke je veľmi, veľmi nebezpečné. Predsa len ide skôr o to, aby ste sa na tej 125-ke naučili sledovať tú premávku, zvykať si na ten život na tých dvoch kolesách, pozerať sa poriadne okolo seba, brzdiť, ovládať tú motorku, posed, zákruty a tak ďalej. Proste tá technická časť, pretože
ísť rovno rýchlo, to už dokáže každý na silnej motorke zaťahnuť ten plyn a letieť, ale presne také tie technické veci, ako sa otáčať, klopiť a ovládať tú motorku, je 125 proste parádna, lebo je to ľahučké, malé. Takže si krásne na to všetko zvyknete a naučíte sa to a keď budete mať niečo silnejšie, tak to pôjde ľahšie. Takže každý, kto bude tvrdiť, že začínať na 125-ke je stráta času a peňazí a zbytočné, tak ho prosím nepočúvajte a choďte si za svojím, áno. Možno v tomto videu budem znieť ako nejaký neskutočný profesionál, ktorý to má všetko zmapované, ale nie hovorím iba vlastnú skúsenosť toho, keď som jazdil na 125-ke a toho, ako som si veľakrát vypočul názor, že som vyhodil peniaze a bla bla bla, tak som si išiel vždy za svojím a vedel som, že to vyhodené peniaze nie sú a potvrdí vám to každý, kto tej 125-ky jazdí, že to absolútne nie je na škodu. Kolegovci, nazdar. To ja. Snáď nezmokneme, to by som nerád. Poď kamarád, ideš! Úplne mám flashbacky na to, keď som to jazdil ja. Troška nám na more aj sprchlo, takže sme to tam troška ukončili. Bude taký väčší strih, ale vyzerá to, že už sa počasie ukludnilo. Je mi brutálny hits, ale tak cítim sa najbezpečnejšie, no. Takže tu na pumpe pri pohľade na moju súčasnú a na moju bývalú motorku sa s vami pre toto video lúčim. Vidíme sa už čoskoro pri niečom novom, takže nezabudni zanechať odber, like, šeruj medzi kamarátmi. Ja sa na vás teším opäť na budúce, zatiaľ sa majte a čaute.